Rozhovory na spirále života jsou postavené na zkušenostech psychologů, psychoterapeutů, koučů a odborníků z oblasti celostního zdraví. Naším cílem je přinášet obsah, který je odborně podložený, ale zároveň stravitelný a využitelný v každodenním životě. Nechceme zahlcovat, ale v jednoduchosti inspirovat. Rozhovory zakladají na udržitelnosti, šetří čas, energii, náklady i mentální kapacitu, a to jak na straně tvůrců, tak na straně sledujících. Proto online 30 minut a jedno téma. Děkujeme, že jste s námi na Spirále života. Dobrý deň, vitajte a som veľmi rada, že sa zase stretávame pri obrazovke nad ďalším dielom a pokračovaním seriálu o manipulácii. A ja som veľmi rada, že tu mám opäť svojho kolegu Petra Šunika, ktorý má veľké skúsenosti. Ja som veľmi rada, hej. Čauky, čauky. Ja som veľmi rada, že prinášaš skúsenosti z tej párovej terapie, ktorú robíš, v ktorej si matadorom a skúseným terapeutom. Ja som prevažne individuálny terapeut, ale veľmi často pracujem s ľuďmi, ktorí sú vlastne súčasťou manipulatívneho vzťahu, takže sa nás to téma týka obidvoch a obidvaja s tým pracujeme. My sa dneska pozrieme hlavne na to, aká je cesta z tej manipulácie von, alebo aká je cesta vo vzťahu, kde manipulácia je prítomná, ako v tom vzťahu byť lepšie. To znamená, nebavíme sa vždycky len o tom, že odchádzame okamžite, trieskame dverami, ale bavíme sa o tom, a ja väčšinou klientom, neviem ako to ty máš, Peťo, ale ja väčšinou klientom hovorím, poďme skúsiť najskôr zmenu. Poďme to najskôr pozorovať, poďme to najskôr fakt dobre poznať, lebo to je súčasť aj lekcie, ktorú ja si budem odnášať z toho vzťahu, alebo ktorú budem v tom vzťahu využívať. To znamená, najskôr skúsime zmenu v tom systéme, v ktorom sme, a až potom, v prípade, že to skutočne nejde, tak hľadáme cestu z toho von. Peťo, ako Tak sa ale na to pozeráš? na začiatok by som chcel povedať, že mám veľmi dobré ohlasy aj na naše stretnutia. Včera mi tu jedna pani hovorila, že videla som všetky vaše diely s tou Jankou a že veľmi sa teším na ďalší diel. Takže toto bude diel, ktorý bude, tak ako si povedala, jednak o tom, akým spôsobom to sa ako posilňovať seba, aby sme zvládali ten vzťah, ale chcel by som určite hovoriť aj o tom, ako odísť. Že niekedy tie vzťahy prerastajú do ohromne zlých vecí, do seba zničujúcich vecí, a chcel by som vám porozprávať aj o odchode, lebo je to ja nehovorím, že je to najlepšia, je to jedna z možných alternatív, keď sa nachádzame v manipulatívnom, dokonca v toxickom vzťahu. Nemám úplne rád toto slovo, ako v tomto kontexte mi to dáva zmysel. Takže ako odísť z takého toxického vzťahu? Ja verím tomu, že to bude dávať zmysel. Áno. Takže môžeme sa pustiť do Peťo, čohokoľvek. ideme sa do toho pustiť a veľmi dôležité slova si povedal, chcem nám to tu podržať. Možno, že sa nebude dať ísť do hĺbky, ale chcem, aby naši poslucháči vedeli, že ty si zmienil mať silu, energiu. Toto je strašne dôležité. My potrebujeme vedieť, že na akúkoľvek zmenu v živote potrebujeme zdroje, energiu. Hej? To znamená, že ja pracujem s klientami aj na tom, že ako sú zazdrojovaní, kde majú podporu, ako spia, ako jedia, pretože každá zmena potrebuje energiu, my ju potrebujeme mať, to je jeden veľmi dôležitý point. A druhý point je skutočne vedieť, že to je náš druhý diel, ako sa varí žaba. Ono to teraz môže vyzerať, že easy, že ale veď o nič nejde. Len je treba skutočne vedieť, není treba dramatizovať, ale vedieť, že sa to môže stupňovať a že opravdu tie stupne najvyššie môžu byť veľmi, veľmi už deštruktívne a veľmi závažné. Takže preto aj my o tom rozprávame. To je vlastne náš cieľ, aby sme ľudí upozornili včas a aby boli schopní urobiť prípadne aj nejakú prevenciu. Ono to totiž to aj toto má určité stupne, že keď sa varí tá žaba, to si pozrite potom tú minulú časť, tak keď sa varí tá žaba, tak prebiehajú veľmi silné seba zničujúce procesy. Na začiatku nechcem sa iba to preletím, že takéto seba spochybňovanie, ktoré sme spomínali, že či som dobrý človek, prerastá to do určitej seba kritiky. Som naozaj neschopný, ja som takýto neschopný človek. Potom až to prerastá do určitého seba odmietania, seba zanedbávania, ktoré hovorí, že nie som hodný lásky,
ono to prerastá do do určitej sebaľútosti až dokonca do seba zraňovania sa. To sú väčšinou chvíle, kedy sa ľudia objavujú v terapiách, kedy už je ten tlak z utrpenia tak silný, že je neznesiteľný. A to seba zraňovanie môže byť dokonca až také, že sa ľudia režú, pália, ja neviem, odmietajú spánok, jedlo, že sú tam narušené tieto, to, čo si spomínala, tie vitálne funkcie a podobne. Až dokonca ten posledný stupeň ja mám zadefinovaný ako seba zničenie a toto je všetko následkom tých manipulatívnych až toxických vzťahov, kedy dochádza k totálnej bezmocnosti a neschopnosti a nemám kontrolu nad ničím, nemám kontrolu nad sebou. To sú veľmi, veľmi zlé chvíle a žiaľ stretávame sa s tým a potom vtedy chceme pomôcť a snažíme sa tým ľuďom Určite. poskytnúť určitú oporu. A toto môže byť začiatok tej cesty. Lebo v prvej chvíli je veľmi dobre si uvedomiť, že ako sa ja vlastne v tom vzťahu dlhodobo cítim. Nejde o Áno, krátkodobosť, ide o dlhodobosť. To presne znamená, tak. ak ja sa opakovane cítim, že niekto prekračuje moje hranice, ak ja sa opakovane cítim, že nemôžem vyjadriť svoj názor, že môj názor za nič nestojí, že sa cítim často ponížený, ponížená, že nemôžeme sa prejaviť slobodne, že často cítime vo vzťahu negatívne emócie, cítime určitý pocit ohrozenia, alebo že musíme byť stále v postrehu, alebo Hm. že niekto si z nás robí neustále srandu. Aj také sarkazmy, ale také štiplavé, že až aj ľudia nás na to upozorňujú, že či to je v poriadku. To Áno. znamená, toto je prvá fáza, kedy ja s klientom chcem, aby začali pozorovať a vnímať, že toto sa nám skutočne deje. Mhm. Takže fáza pozorovania. A druhá fáza, pomaličku ukazovať, že toto skutočne nie je v poriadku a nie je to norma. A to bol diel minulý o príčinách. Toto si sa naučila a naučil, že to akože norma je, ale nie je. Nie je to v poriadku. To je ten druhý krok pripustenie, že toto normálne nie je, že som sa takto naučila a naučil vo vzťahoch fungovať, alebo sme to videli v rodinnom systéme, ale že skutočne to nie je pravda o svete, o mne a o živote a o partnerskom vzťahu. A je treba začať vnímať tú negativitu. Hej, to, že to nie je zdravý vzťah alebo vzťahový rámec. Áno, dobre si začala. Čiže uvedomiť si, čo sa deje so mnou, či cítim nejakú vinu, zmätok, strach, potom uvedomiť si, čo sa vlastne deje. Urážam ma, lichotím mi, zastrašujem ma, čo sa teraz deje v tomto vzťahu. V treťom kroku by som išiel, že nenapojiť sa na jeho vlnu. Potrebujeme tých manipulátorov ako keby zastaviť a pozor na krík, pláč, nejaké vzdychanie alebo proste na provokácie a vtedy je veľmi dobré hovoriť vecne. Jedna z tých najlepších rád, ktoré ja používam ináč milujem, nedávam rady, ale keď si to niekto vypýta, tak je to, že čo mám robiť, sa ma pýtajú, tak poviem, hovorte, reagujte krátko a vecne, bez nejakého vysvetľovania navyše. To znamená, dnes x by bolo, nemôžem, lebo mám veľa roboty a fajočka by bola, nie, dnes to nestihnem. Čiže krátko, vecne, jasne, jasne, stručne. To je to nenapojenie sa na jeho vlnu, lebo keď sa napojíte na jeho vlnu, tak on má palivo. Keď má palivo, tak vie pokračovať. Takže nemať palivo. Možno nejaká ďalšia vec je opakovať svoju pozíciu, keď je treba. Keď on pokračuje, tak opakovať svoju pozíciu zase len veľmi stručne, pokojne. To znamená, nie, toto neurobím. Alebo zostávam pri svojom rozhodnutí. Alebo je veľmi fajn vec vypýtať si čas. Mhm. Potrebujem čas, aby som si to rozmyslela. Toto sú fantastické pointy. Úplne sa vžívam, lebo tieto procesy ja idem s tými klientami. Hej, úplne mi to chodí do konkrétnych aj Hej. príbehov. Strašne dôležité veci, ešte by som ich chcela podporiť. Yep. Veľmi krásne to ukazuje transakčná analýza, ktorú ja Mhm. kreslím mojim klientom. A my sa blížime k stave ega dospelý. Dospelé ego je Mhm. kľudné a používa fakta. Čo to znamená? Že my prestaneme reagovať ako hysterické, emocionálne zaplavené dieťatko, taká tá chudinka a plačem a som smutná a urážam sa. Alebo že začneme byť agresívni a ideme do toho super ega, do toho a nikdy nevyhráme. S tým manipulátorom nikdy nevyhráme, takže to je veľmi ťažký boj. Takže Je skutočne, no. no, že je vlastne veľmi záhodno pracovať na
schopnosti regulovať svoje emócie, dostávať sa do toho kľudu, lebo z toho kľudu my dokážeme byť vecní. Hej? Ako si hovoril o tej vecnosti, lebo ten človek niekedy nedokáže pod záplavou emócií byť vecný. A preto ja pracujem na tom a mindfulness, ktorú ja ľúbim a učím, nás vedie k tomu, aby sme boli schopní viacej pozorovať a regulovať svoje emócie, dostať sa do kľudu a z tejto pozície práve si dovoliť to vecné jednanie. A či mi dáš za pravdu, máme tu v podloží obrovské téma a to je seba dôvera. Aby som ja bola schopná, bol schopný povedať vecne, tak toto ja chcem, tuto je moja hranica, toto prosím ťa nerob. Tam je potreba nie len vlastne tým ľuďom ukazovať, ako sa to chová, ale aj hlavne pracovať na tom, ako sa to cíti vnútri. A to je cesta postupná, však obaja vieme. Cesta postupná, trpezlivá, krôčik po krôčku, lebo téma seba dôvery a vôbec dostávať sa do lepšej vzťahovej situácie tohoto typu berie nejaký čas. Chce to nejaký tréning, nejakú skúsenosť a aj nejaké prievodcovstvo. Mm. Je dobre si uvedomiť, že manipulácia nie je o logike. Manipulátor vás vždy bude chcieť vyprovokovať. Emócie, Manipulácia je jasne. o moci. Väčšinou je to o moci, alebo teda o emóciách. A transakčná analýza je fajn v tom, že vôbec si uvedomiť, že v akej som teraz pozícii, čo teraz robím. To dieťa, Áno, že vlastne neviem, či to ľudia vnímajú, ale keď sú tie stavy, alebo tie pozície rodič, dospelý a dieťa, tak my veľmi častokrát práve pri manipulátoroch reagujeme v pozícii dieťaťa. Dieťa cíti, čiže idem do emócií. presne. A a potom vznikajú reakcie, že ľudia sa hneď obraňujú, dokazujú svoju pravdu, vysvetľujú, obhajujú sa. To je pre manipulátora ďalšie palivo. Toto nie je správna cesta. Častokrát potom ľudia to berú vzťahovačne na seba a tým pádom ignorujú ten opakujúci sa vzorec, lebo napájajú sa na tú vlnu. Čiže z tohto pohľadu je fajn hovoriť s ľuďmi o hraniciach, o budovaní tej sebadôveru, ktorú si načrtla a že ako vlastne nastaviť tie hranice. Som spomínal tú prvú záležitosť, že hovoriť jasne, vecne, stručne, používať mm, neutrálne formulácie. To znamená, viete prečo? Lebo to ohromne odzbrojí toho manipulátora. Napríklad, toto formálne nie je možné. Mhm. Alebo s týmto neviem pomôcť, alebo potrebujem to mať inak nastavené. To sú neutrálne formulácie, on nevie, do čoho má pichnúť. Toto sú také veci, ktoré sú také jemné, že ľudia na toto nemyslia, lebo sú v tých emóciách. Je prirodzene veľmi ťažké sa z toho dostať, z tej emócie. Ale preto tu o tom hovoríme, Mhm. um, aby to ľudia dokázali. Je veľmi dobrá technika pri manipulácii, sa volá možno to poznáte, taký štandard, že pokazená gramoplatne sa to volalo Mhm. kedysi. Neviem, ako sa to volá teraz, to je úplne jedno, ale vlastne len opakovať, že rozumiem, ale dnes to neurobím. Rozumiem, čo hovoríš, ale toto sa nedá. Nedá sa mi to proste teraz. Je Hej, to, myslím, zaradené v asertívnych technikách a myslím si, že sa to asertívnych. volá stále stejne, pokazená gramofónová platňa. A ako ty si to pekne ukázal na tom príklade, hej, ono nejde o to hovoriť, teraz to nejde, teraz to nejde, teraz to nejde, ale rôzne niancie tejto vety. Skutočne záleží mi na tom, teraz to nejde, dneska to není možné. Veľmi s tebou súhlasím a používam dokonca tú istú vetu. Prestať hrať tú hru. To znamená uvedomiť si, že ak ja budem sa stále chovať stejne, ten druhý sa bude tiež chovať stejne. Takže preto tá zmena na tej našej strane je nevyhnutelná. A istým spôsobom ide o to prestať byť aj obeťou tej hry a stať sa tvorcom tej hry. A naša spolupráca s klientami je o tom presne, ako ja budem tvoriť novú úroveň toho vzťahu. Ako ja budem meniť tú hru, do Presne. ktorej on ma dostal a ja som si ani neuvedomovala alebo neuvedomoval, že v nej som. Takže práve to poznávanie, sebareflexia, odkrývanie tých vrstiev aj pod tým znamená prestať hrať tú hru, aby nemal s kým a s čím hrať, začať meniť tie vstupné, tie podnety, ktoré my dávame. A včera zrovna klientka mi povedala, že ju manipulovala mama, celý život ju manipuluje, takže preto je dneska v manipulatívnom vzťahu so svojím partnerom samozrejme. A je to fantastická žena okolo 60-ky, pred 60-kou, takže fantasticky pracuje, lebo hovorí, ale ja chcem ešte žiť šťastná.
A jej mama jej volala na Vianoce a išla ju sprnúť za to, že sa jej nevenuje a že, hej, že však ani ty mamu už nemáš a ani nevieš o mne, že tu som, hej, takže klasické emočné také vydieranie a ona lietala okolo celej rodiny, aby zabezpečila Vianoce a tá moja klientka hovorí jednu vetu tej mame. Mami, toto na mňa neskúšaj. Položila jej telefón, ticho po piešine a druhý deň ich pozvala na obed. A ako keby nič. Ona Mhm. zrazu prestala sa ospravedlňovať, vysvetľovať, obhajovať, tak ako vždycky robila. Ale tak už toho mala veľa, že povedala, toto na mňa neskúšaj. To je v podstate takéto vyjadrenie, presne vyjadrenie toho, že ten manipulátor to na nás skúša. A my to musíme utnúť, že už to nebudeš skúšať. Už toto ja hrať nebudem. Mhm. Manipulatívne tieto tendencie alebo reakcie často chcú, aby sme sa začali brániť, aby sme išli práve že do tej emócie, tam oni sú ako ryba vo vode. A keď niečo poviete 88 krát a nefunguje to, tak pamätajte, že ani 89 krát to fungovať nebude. Čiže z tohto pohľadu je pre nás dôležité, aj v tej terapii sa s tým stretávame, že je dobré rozpoznávať, čo sa so mnou deje, to, čo sme už povedali, nechcem už do toho ísť, ale začať fungovať inak znamená, že keď si viame, prestaň kopať. Hm. Okay? To znamená jasné vyjadrovanie pocitov, stručne, krátko, neutrálne formulácie a vymedzovanie začať si vymedzovať svoje hranice. Jasné vymedzenie si svojich hraníc. Častokrát ja ale som hnusný v tej terapii a hovorím o tom, že čo je váš podiel v tom, že sa toto mohlo stať. Čiže naozaj sú to ťažké chvíle pre tých ľudí a hovorím, že terapia nie je wellness, takže ako keď ideme do tej hĺbky, niekedy to vie byť bolestivé. A zo začiatku tá terapia vie byť bolestivá, ideme trochu nižšie s tým pocitom, s tým dobrým pocitom, ale potom to začína stúpať. Potom to začína stúpať, keď ľudia zavádzajú do praxe tie krátke, stručné reakcie, takéto to, čo sme si povedali. Aha, Peter, vstúpim ti do toho, lebo asi sme, možno preto my aj spolupracujeme nejakým spôsobom, lebo ja niekedy zase hovorím, že som skutočne na tých klientov prísna. Mhm. Moji klienti už vedia, že to chcú a potrebujú, vyhovuje im to. Ja to ale nerobím, preto že chcem byť na nich zlá a prísna a stejne tak to nerobíš ty. Ale my uvedomujeme si tú ožehavosť tej situácie a to je niekedy niečo, čo ak sme sa teraz bavili o tom, ako to môže človek poznávať sám a začať to skúšať sám, tak to sú tie situácie, kedy sa hodí, že máme niekoho k sebe. A či je to blízky známy, ktorý má dobrú sebareflexiu a vieme nám to dobrým spôsobom povedať a ukázať, alebo je to odborník. To Mhm. znamená niekto, kto povie, ale toto je skutočne nedobré, čo sa ti deje. A viesť toho človeka k nejakej sile, dať mu tú silu zvonku, chcieť, aby to dokázal. Vlastne ja strašne moc chcem, aby to ten človek dokázal. Preto ja som prísna. Lebo ja sa nechcem pozerať na to, ako trpí čím ďalej tým viacej, ako ty si perfektný prímer dal, že kope si pod sebou ešte hlbšiu jamu. My sa na to Mhm. nechceme pozerať. My sme tu preto, aby sme im pomohli. Aby sme im boli k dispozícii užitoční a ja nemienim dlho čakať na to, že to bude horšie a horšie, lebo poznáme tie blbé konce. A ešte musíme spomenúť, že vo väčšine týchto vzťahov sú deti. A preto my nemôžeme byť iba vždy láskaví a objímajúci a dobre, a však postupne, a však áno, veď ale toto, veď často tí ľudia prídu a on sa teraz snaží. A on teraz ale dobre robí. On teraz akože je na mňa strašne dobrý a teraz rozprávajú ten príbeh a ja už tomu neverím. A ja im potrebujem ukázať, že toto môže byť ďalšia manipulačná stratégia. Hrozne si Presne. prajeme zmenu, hrozne si prajeme tú zmenu, ale on ten manipulátor sa zase tak rýchlo nezmení. On strategizuje. A ja potrebujem tam byť tá strážna väža, ten ostrov, tej ako keby blížime sa pravde, že ukázať, že nazrkadliť, že a nie je toto ďalšia stratégia. A ten človek potom hovorí, ale veď ja chcem veriť, že on je taký dobrý, a ja chcem veriť. A ja hovorím, ale tak dobre, poďme tomu veriť, ale v túto chvíľu poďme to skôr preveriť. A ona Mhm. príde za mesiac alebo za dva a hovorí, mala ste pravdu. A ja hovorím, ale nejde o moju pravdu. Ide o to, že tu je nejaká skúsenosť. My, Peter, nesieme skúsenosť pre tých ľudí. My nesieme skúsenosť z príbehov predtým, nejakú expertízu z oblasti psychológie a psychoterapie. Takže preto sme niekedy možno prísnejší, ale je to preto, lebo chceme pre tých ľudí byť skutočne užitoční. No, tak
Ja častokrát používam aj takú matematiku v tomto, že keď, okay, že keď ste 10-15 rokov v tom zničujúcom vzťahu, tak si to prepočítajme na dni. Tie dni si prepočítajme na hodiny a máte zrazu, neviem, koľko desiatky tisíc hodín dôkazov toho, že tento človek je manipulatívny alebo toxický, tak koľko dôkazov ešte potrebujete? A to, čo spomínaš, je, že oni veľmi radi, tí manipulátori, používajú tú taktiku ťahu a tlaku. Že zrazu sú veľmi láskaví, príjemní, lichvotky a tak ďalej a potom idú do úplne opačného extrému. A my vieme, ja viem, že toto je len súčasť hry, že to je súčasť tej manipulácie. A ináč, keď už hovorím o tom, a ja si trochu nakydám, jak sa povie, hnoj na svoju hlavu, že niekedy som hnusný aj v tom, že tá prísnosť pre mňa je aj v tom, keď poviem, že není problém, nemusíte nič meniť. Kľudne v tomto zostaňte. Vegetujte ďalej, ďalších 30 rokov, to nie je problém. Ale potom sa nečudujte nad tými dôsledkami, ktoré určite prídu. A to sú psychosomatické problémy, to už vidíte, teraz ste zničená, hej, zhrbená, oči vyhasnuté, hej, hovoríte mi o tom, ako sa zle cítite, že sa zle spíte, že máte tráviacie problémy, že tá somatika sa už objavuje. Hovorím, dobre, však tu máte tieto dôkazy, ale nie je problém, však zostaňte v tom. Aj toto vie byť pre niekoho facka. Zase idem na to veľmi citlivo, že u koho to môžem takto použiť, lebo keď sú ľudia v takom veľmi rozpadnutom, emocionálne rozpadnutom stave, tak tiež zvažujem, že či to takto povedať, ale sú ľudia, ktorí sú takí extrovertní, ktorí sú takí dynamickí, kde viem, že si to môžem dovoliť, tak niekedy to poviem. A niekedy na to idem zase veľmi empaticky a citlivo, Aha. pomaličky. Vieš, čo je vtipné? Že teraz mám chuť povedať, že som niekedy taký Peter Šunik v sukni. Lebo veľmi podobné veci robíme. Aniž by... Hovoríme, že? Lebo my sa nepoznáme osobne toľko, ale vlastne, že máme nejaký asi kolorit, máme podobný, že ja to takisto hovorím, že a teraz kam to chcem previesť, že skutočne toto chcete trpieť ďalej, trošku znásobiť ten pocit, zosíliť ho, byť tam Dočasne. takým zosilovačom toho pocitu aj tých psychosomatických potiaží, lebo veľmi často tam sú a tí ľudia si ich ani nespojujú s tým, že to je preto, lebo No, to potrpia. A toto je zase téma sebalásky. Skutočne chcete sebe toto robiť, skutočne chcete si sebe dopriavať túto seba deštrukciu, tak málo nám záleží na nás samotných. Takže to sú ďalšie veci, ktoré vlastne sú súčasťou toho uvedomenia si, že v akom sme vzťahu. A ešte by som týmto potvrdila ešte jednu tvoju myšlienku, ktorú si tam mal. A je to princíp, ktorý sa tam objavuje. Keď my začneme robiť zmeny v tom vzťahu, Mhm. ten manipulátor to merčí, on to vie, on to zisťuje a jemu sa to vôbec nebude páčiť. To znamená, Mhm. on tú hru môže zosíliť. On môže zosíliť a zmeniť stratégiu. On môže začať ešte viacej priťahovať. A to je komplikácia pre toho človeka, aby išiel ďalej v tej zmene. Lebo sa toho zastraší, alebo sa chytí do novej pasce, do novej hry. A preto sme tam my. To znamená, toto je ten most medzi tým, že čo dokážeme sami a kde je dobré byť s niekým, mať tam nejakého sprievodcu, nejakého objektívneho reflektora. Pretože toto je treba zasvietiť na to, že toto sa ti teraz môže diať, lebo ten manipulátor vôbec nie je dobre stotožnený s tým, že ty mu toto ideš teraz robiť. Jemu sa táto tvoja nová hra nepáči. A s tým musíme počítať. Takže A v tom stráca sme kontrolu a moc. podporou, presne. A stráca kontrolu, stráca tú obeť, stráca tú možnosť hrať túto svoju hru, ktorú si veľmi obľúbil. Ale to neznamená, že z toho máme ísť von, ale že máme pokračovať, ale bezpečne. Čím sa možno dostaneme aj k tomu, že ak tá zmena nie je možná, takže aj ako z toho prípadne von, lebo je dôležité vedieť, že aby ten človek si vedel predstaviť, že buď ako mi bude v tom vzťahu, že možno, že budem musieť byť trošku prísnejšia aj ja v tom vzťahu. Možno viacej ma to bude stať síly v prvej fázi, než sa to stotožní. Alebo, že čo ma vôbec čaká, keby No, som ten vzťah o nej ho prišla. Tí ľudia no. sa boja toho, čo bude, akože bude čo samota, ale ja sa bojím samoty, tak radšej zostanú v takomto vzťahu. Ale a nájdem si takého istého, hej, veď pozrime sa okolo seba, veď to je všade hrozné. Toto sú všetko strachy a zbytočné prekážky, ktoré zabraňujú riešeniu situácie. A preto my obidvaja sa zhodujeme tiež v tom, že plánujeme s ľuďmi cestu. Ukazujeme im, že tam čaká život, ktorý rozhodne bude stať za to, lebo bude oveľa viacej v súlade s nimi samotnými. A ideálne spracujú skúsenosť tohoto vzťahu tak, aby do ďalšieho takého už nevošli.
Že už budú poznať práve vďaka tomu poznaniu, seba poznaniu a tej reflexii, už budú vedieť tie red flagy a keď budú nastávať, že už proste povedia, tak toto nie, toto už som hrala a v tomto mi fakt nemôže byť dobré. Čo ty na to? Ja by som vám pomenoval, nadväzujúco, by som vám pomenoval určité kroky, Hm? ktoré je dobre spraviť Áno. k tomu, ako sa dostať z takéhoto zlého vzťahu, ak je to manipulatívny alebo toxický vzťah, pretože je to veľmi ťažká cesta, ale existujú určité kroky, ktoré by vám mohli pomôcť. Prvý krok je takéto uvedomenie, to, čo sme hovorili, a rozhodnutie. Čiže priznám sa, že vo vzťahu trpím, uvedomím si, že táto situácia ale má riešenie, možno aj s pomocou nás. Čiže je veľmi dobré povedať si, že zaslúžim si byť v bezpečí, rešpektovaný a šťastný. Každý z nás si to zaslúži. Takže to je prvý krok stále, začneme premýšľať o odchode z takéhoto vzťahu nie ako o porážke, ale ako o záchrane seba. OK? Toto je prvý krok. Absolútne. Druhý, druhý krok je za mňa, a budem teraz hovoriť o úplne praktických veciach a všetci manipulátori ma budú od dneska neznášať. Super. Čiže ja ako obeť v úvodzovkách si idem nachádzať dôverníka a podporu. Toto je veľmi dôležité, lebo sme vzťahové bytosti, potrebujeme mať. Čiže povedzte niekomu, komu dôverujete, čo sa deje s vami. Kamarát, súrodenec, rodič, psychológ, coach, ktokoľvek, komu dôver, farár, to je jedno, komukoľvek. Pomoc zvonku ti dá emocionálnu podporu, a pohľad zvonka určitý nadhľad. Častokrát títo ľudia sú v takých traumatických závislostiach a pripútaniach, že o týchto veciach neradi hovoria, boja sa o tom hovoriť, 20 rokov zotrvávajú v určitom vzťahu. Takže prvý sme hovorili, druhý bod je otvoriť túto vec niekomu, komu dôverujete. Musí tam byť 100% dôvera. Tretí krok je za mňa vytvorenie určitého plánu bezpečia. Najmä ak ten partner reaguje manipulatívne, agresívne alebo nejak kontrolujúco, nepúšťa ťa k rodine. Ja aj s takýmito sa stretávam, proste, že sú tam veľmi silné obmedzenia. V tomto prípade je dôležité zase konkrétne veci. Pripravte si občiansky, pripravte si osobné doklady, pas, ja neviem, zdravotný preukaz, dôležité. Ak sa dá, odkladajte si nejakú hotovosť a majte zvlášť založený účet, kde on nebude mať disponenciu. OK? Čiže vlastný účet, hotovosť. Ten plán bezpečia, sú tam ďalšie veci. Základné veci ako oblečenie, toho nemusí byť veľa, lieky potrebné, nabíjačka, hygiena, môžete ich už mať u niekoho, tajne zbalené. Napríklad u toho dôverníka. Ja hovorím o extrémnych prípadoch, ale toto sa deje. Neverte mi ani slovo, deje sa to. Čiže toto sú veci, ktoré potrebujem mať už pripravené, čiže robím stále ten plán bezpečia. Bezpečné miesto znamená u rodiny, u priateľa, krízové centrum, neviem, tých možností môže byť viacej. A potrebujeme v tomto bode mať určitý reakčný plán, to znamená, že komu zavolám, kam pôjdem, ak sa niečo stane. Čiže dôjde k určitej bitke, znevažovaniu, k týraniu alebo k čomukoľvek, alebo proste k takýmto ťažkým veciam. Takže toto všetko potrebujem mať premyslené. A ak dovolíš, pokračujem ďalej, lebo ideme k ďalším stupňom. Štvrtý stupeň za mňa je také svoje vlastné emocionálne nastavenie. Napísať si, je dobré to mať čierne na bielom. Prisahám, že je to dobré. Prečo chcem odísť? Kedy ti ublížil? Ako to cítiš? Čo sa vo mne všetko dialo, keď hovorím, že ty alebo ja, ale stále sa cítim v tej roli, ako keby tej obete, takže neviem, ako to mám uchopiť. Takže ja si napíšem, ako sa cítim, kedy mi ublížil, ako to na mňa pôsobilo, čo sa vtedy dialo, čo všetko prežívam. Pomôže mi to neskôr v tom, aby keď prichádza chvíľa pochybnosti,
alebo manipulácia, pretože tieto chvíle prídu, kedy začnem spochybňovať. A som ja naozaj dobrý človek, že ho teraz takto nechám, lebo on vlastne možno, že ani nie je taký zlý. A hej, začnem sa spochybňovať toto a vytiahnem vtedy ten papier, kde je napísané 15. decembra ma udrel do rebra a mala som zlomené rebro. Hej, a toto si je dobre si pripomínať, aby som vedel, že halo, halo, hej, že si to pripomínam. Potrebujeme si uvedomiť, že je normálne cítiť strach, je normálne cítiť vinu, smútok aj úľavu zároveň. Prosím vás, my ľudia tlačíme do určitej emócie. Naskladajte si ich vedľa seba, tie emócie. Tu je strach, úľava, smútok, radosť, znechutenie. Všetko tu máte, celú paletu. To nie je, že nadriadené, podriadené. To je takto vedľa seba. Je dobré a je to normálne to takto cítiť. A prosím vás, prestaňte sa obviňovať za to, že za správanie svojho partnera. OK? Niekedy naozaj nie som ja problém, ale ten partner je problém. Ak je manipulatívny, ak je toxický, ak ma bije, ak na mňa kričí, ak na mňa huláka, ak ma zviera, ak ma nepustí k rodine. No proste sú situácie, kedy nie ja som na vine, ale sa dostanem do takéhoto vzťahu. Idem ďalej. Je ďalšia fáza, keď už vidíte, že idem na to postupne. Ďalšia fáza je samotný odchod. Pri týchto odchodoch i veľmi záleží od typu klienta a od typu tej obete, aký je to človek, akým spôsobom dá sa odísť rôznymi spôsobmi. Existuje určitý tichý odchod a oznámený odchod. Možno existuje aj viacero druhov, to je jedno. Tichý odchod znamená za mňa, ak som ohrozený naozaj a som v nebezpečenstve, tak proste odídem vtedy, keď nie je doma partner. Keď spí, keď má služobku, keď je odídený na nočnú, alebo kedykoľvek, o všetkom vopred bude tá dôverná osoba informovaná. Poviem jej to. Keď sa bude diať toto, volám ti, vtedy buď pripravený, buď pri mne. Hej? Čiže oznámený odchod, ak je to bezpečné, veľmi ťažko je to vyhodnotiť, kedy je to bezpečné, kedy stručne a pokojne poviem, že odchádzam, a tam nie je priestor na diskusiu. Tu nie je priestor na diskusiu. Ale som pripravený odísť, oznamujem ti to. Som k tebe férový, odchádzam. Ale v tom prípade sa nezapájam do hádok, nezapájam sa do ďalšej debaty, do žiadnych vysvetľovaní, ani do presviečaní, ani do ničoho. Ale proste keď odchádzam, tak odchádzam. OK? Hej, ja viem, že je tu 1000 otáznikov. Ja viem, že je tu 1000 otáznikov. Idem ďalej, lebo to nestihneme. Ďalší ten krôčik je to, čo sa stane po odchode a prichádzame k ohromne dôležitej fáze. Toto je tá najťažšia a najdôležitejšia fáza za mňa, pretože po odchode to, čo považujem za férové k sebe, je obmedziť kontakt alebo úplne prerušiť komunikáciu s tým toxickým človekom, takzvaný no contact. Ak sa to dá, ak tam nie sú deti. Okay? Zablokovať číslo, zablokovať sociálne siete. Nie som úplne zástanca tohto, ale pokiaľ sa to inak nedá, tak zablokujem, kde sa to len dá, neodpovedám na správy. Ak musím komunikovať kvôli deťom, tak prosím vás, komunikujte na úrovni vecne a stručne, pragmaticky, len o deťoch. Ak vás v tej vete obviní, že si nejaký, na to nereagovať. Báme sa o tom, že o 7 sa máme stretnúť tam a tam, bude to na verejnom mieste tam a tam. Nejdem do žiadnej debaty osobných urážok a nejdem sa obhajovať. OK? Častokrát sú tie situácie až tak ťažké, že je dôležité zapojiť aj tú blízku osobu, prípadne políciu alebo nejakú ochranu, kedy si zavolám kamaráta, kamarátku, zavolám si prípadne, ja neviem, poprosím o pomoc. V tejto fáze je dôležité pracovať na uzdravení, to znamená, že terapia, individuálna terapia, písať si denník, nachádzať určité nové zážitky, spoznávať seba samú, tie pozitívne stránky, obnoviť kontakt s blízkymi. Je tam množstvo vecí, ktoré vieme spraviť. A
dávam do pozornosti, dovoliť si smútiť, pretože v tejto fáze častokrát prichádza obrovský smútok a pochybností. Dovolte si smútiť. Smútok neznamená, že ste urobili chybu. Smútok neznamená, že som urobil chybu. Je to úplne prirodzená reakcia. Je dôležité si to dovoliť určitý čas, teda v tomto období. No a po tejto fáze prichádza za mňa posledná fáza a táto fáza je budovanie nového života. A vtedy sa objavujú vzťahy dávno zabudnuté, obnovujú sa vzťahy s rodinou, s kamarátmi, s priateľmi, vraciame sa k veciam, ktoré mi robili predtým radosť, učím sa zdravým hraniciam, už tí ľudia vedia, čo nechcú zažiť. To je ohromne dobrý materiál na porovnanie k tomu, že čo nechcem zažiť. Je dobré si potom pomenovať, čo chcem zažiť, keď už viem, čo nechcem zažiť. OK, som sa zaplietol. Hej, takže toto už viem. A postupne takýmto spôsobom si budujeme znovu nájdené ja a budujeme ho. Takže veľmi rýchlo som to preletel. Tento proces častokrát trvá aj 2 roky. Mhm. Koľko rokov? OK? Čiže v prvom kroku uvedomenie, dôverník a podpora, plán bezpečia, takéto emocionálne, mentálne nastavenie, samotný odchod, po odchode začať budovať seba a nový život. Ja ti neskutočne ďakujem, lebo to je skutočne prierez. Tuto vlastne vidíme ten prierez, ako ideme s tými klientami. Veľmi maličko, to, že ťa podporím v tom je jasná vec, ale a nie preto, že ti potrebujem pochlebovať, ale preto, že to cítim veľmi rovnako. Možno, že viacej tých prípadov, ktoré ja vediem, nie sú zase tak extrémne, ale skutočne sa vyskytujú. Je potreba to vedieť a je potreba vedieť, čo budeme robiť, lebo ja často plánujem kroky s políciou, s právnikom, s mediátorom, s ospodom. Je potreba mať nielen svoju sociálnu podporu ľudí blízkych a dôverných, ale aj tieto inštitúcie, lebo nám bohovsky pomáhajú v tom byť vecný a byť pod ochranou. Čo by som povedala, možno ešte vypichla, nezmienilo sa dneska, ale stáva sa to, ja to docela často zažívam, že ten človek vydiera toho druhého napríklad smrťou, ja si niečo spravím. Toto je veľmi ťažký kaliber. Nikto nechceme mať odpovednosť za újmu druhého človeka. Len by som chcela povedať mojim klientom a našim poslucháčom. Je to veľmi ťažké, ale je súčasťou nášho uvedomenia, že nenesieme odpovednosť za druhého človeka. Odpovednosť nesieme za seba, za deti, tých je potreba ochrániť. Za toto máme najväčšiu životnú odpovednosť. A ak dochádza k ohrozeniu nás, my sa potrebujeme zachrániť sami. Život druhého človeka je život druhého človeka. Takže toto len taká vsúka. Je to ťažké, ale treba pracovať aj na tomto, nepreberať tú zodpovednosť a nepokračovať v tej obeti, lebo som postavená do takejto situácie. Druhá vec, ktorá ma tam napadla k tomu, čo si hovoril, je, že často vlastne je dobrou radou asi klientom, aby udržovali písomnú komunikáciu, napríklad v tej fáze rozchodu a po odchode. To znamená, aby to bolo vecne Alebo už aj predtým. veľmi presne, lebo to veľmi dobre potom funguje aj v rámci toho rozvodu, napríklad toho rozchodu alebo toho ospodu starostlivosti o deti. To znamená ideálne písať, lebo to si môžeme po sebe prečítať a sú tam tie fakta. Je tam menej toho emocionálneho rôzneho manipulovania a vydierania. Veľmi súhlasím s tým. Obrovsky podporujeme myšlienku truchlenia, emočného odžitia. Veď tam boli aj dobré veci. Sú tam často tie deti. Veď sme boli zamilovaní. To znamená, treba to odtrúchliť, prežiť poctivo tie emócie, presne všetky, ktoré tam sú, lebo tá emočná úľava a poctivosť toho emočného prožitku je súčasťou toho liečenia, tej traumy a toho nepríjemna, čo tam bolo. A tým, že sa my nejakým spôsobom aj blížime záveru, ja by som možno takú záverečnú myšlienku z mojej strany vložila do priestoru, OK. že my pre vás držíme, a ja teda som ten praporčík, že vždycky hovorím mojim klientom, ja tu pre vás držím tú vieru a tú dôveru, tú nádej, že bude lepšie. My dvaja sme, a naši kolegovia všetci, my sme vedeli toľkokrát tú pozitívnu zmenu, že to skutočne ide, aj keď je to ťažké, trvá to niekoľko mesiacov či rokov. Skutočne to ide. Držíme vám tú nádej a ideálne ju máte už teraz aspoň čriepok z toho i vy. Druhá vec je, že treba hľadať cestu. Není vlastne v poriadku a není nutné v tom držať a trpieť. Takže presne hľadať tú cestu sami, s blízkymi, s odborníkom. Hľadať cestu.
Prečo? Lebo to stojí za to. Lebo to stojí za to, pretože nás nečaká vo výhľade čierna diera, utrpenie a dôsledky, ale čaká nás skutočne potenciálne lepší život, ktorý je viacej v súlade s nami, ktorý môžeme viacej tvoriť. A čo viacej? Čaká nás život, v ktorom sme už ponaučení týmto životným priebehom, ktorý sme žili. To znamená, to je neskutočný upgrade toho človeka, čo sa on môže potenciálne naučiť na takejto životnej skúsenosti. Je to veľmi transformačná vec, ak tým chce človek prejsť. Takže rozhodne, ja keď vidím tých ľudí, ktorí sa dostali a vybabrali z týchto vzťahov, tak to sú ľudia, ktorí sú oveľa viacej vitálnejší, zdravejší, majú kvalitnejšie vzťahy. Deti sú v podstate pokojnejší, lebo nezaužívajú tie konflikty a tú uplakanú maminku alebo toho ocina, ktorý je úplne paralizovaný, že nevie, čo má robiť. Takže toto je taký môj odkaz na záver. Máš ty dačo? Ja by som povedal len jednou vetou, že naša sebahodnota je to najcennejšie, čo máme, takže je dobré, aby sme to chránili s láskavosťou a odvahou. Láskavosť a odvaha sú skutočne veľmi dobre vybrané slova. A odvaha Hm. nesie tú silu, tú statočnosť, tú odhodlanosť, ktorej môžeme pomáhať. A zároveň tá láskavosť je kvalita, na ktorej to môžeme postaviť, lebo tá dáva vlastne smer správnymi hodnotami, správnou cestou. Takže ďakujeme, že ste tu, pretože ste tu preto, lebo sa zaujímate. Chcete pravdepodobne robiť zmeny. Chcete vedieť, aby ste vedeli, čo máte prípadne robiť, ak sa vám to zrovna hodí. Ja som veľmi rada, že sme tým mohli spolu prejsť. Určite si nehovoríme s Bohom, Peter, lebo si myslím, že bude dávať zmysel prípadne v budúcnosti otvoriť ďalšie témy z našej psychoterapeutickej praxe. Takže ďakujem za tvoj čas, ktorý je vzácný, za tvoju energiu, ktorú si do toho vložil. Ja ďakujem, dúfam, že tieto myšlienky pomôžu. A sme tu, budeme tu prišpendlení na YouTube a dúfam, že k užitku veci. Takže opatrujte sa presne s odvahou, ale láskavo a veríme v to, že budeme kultivovať stále kvalitnejšie vzťahy a práve týmto to môže začať. Opatrujte sa.